Témou tohto videa sú exponenciálne rovnice. Exponenciálna rovnica môže vyzerať napríklad takto. To znamená, že tá neznáma, ktorú hľadáme, sa nachádza tu v exponente. A ešte je tam taká podmienka, že toto číslo, ktoré sa nazýva základ, musí byť väčšie ako 0. Takáto rovnica sa rieši tak, že najprv si ju treba dať do takéhoto tvaru, tu ho napíšem všeobecne. Že aby sme mali na ľavej aj na pravej strane nejaké rovnaké číslo, čiže ten základ, a zároveň ešte, aby sa to potom lišilo len v nejakých tých mocninách. Vlastne, aby sme mali nejaké rovnaké číslo na ľavej aj na pravej strane, ktoré je umocnené na nejaké číslo. Čiže aby tie základy boli rovnaké, to je podmienka. Keď sa pozrieme na túto rovnicu, tak tu tie základy rovnaké nemám, lebo tu je 5 a toto číslo tiež sa chápe ako základ, lebo ono je ako keby na prvú. Hej, takže tiež je to umocnené, no a toto číslo sa nerovná tomuto. Tu je 5, tu je 25 a ja chcem, aby aj na ľavej, aj na pravej strane som mal rovnaký základ. Ten základ je jedno, a keď si zvolím číslo, najlepšie si vybrať to, čo je pri tom x, pri tej neznámej. To je také najjednoduchšie, takže si to chcem upraviť tak, aby som mal 5 sa rovná 5, ale na nejakú mocninu. Takže tu budem mať 5 na x, no a tu musím mať 25. Ja si to nemôžem, že zrazu sa mi táto 25 zmení na 5. Ja práve preto musím tú 5 dať na nejakú mocninu, aby sa to rovnalo 25. 5 na koľko je 25? 5 na druhú. Tak tu napíšem dvojku. Takže tu 25 napíšem v takomto tváre. A teraz túto rovnicu som upravil do tohto tváru. Znamená, že mám rovnaké tie základy. No a keď už mám takúto rovnicu, tak aby sa ľavá strana rovnala pravej, tak musí platiť to, že aby sa tento exponent rovnal tomuto. Takže môžem dať do rovnosti, že x sa musí rovnať 2. Takže to je vlastne úplne logické, keď sa na to pozriem, že vlastne 5 na druhú sa rovná 5 na druhú. Takže preto riešenie rovnice je 2. Čo s takýmto príkladom? Mám, že 4 na x minus 2 sa rovná 0,125. No tak základ je si to upraviť na rovnaký základ. No otázka je, na aký základ si to mám upraviť. V tom predchádzajúcom príklade, čo som mal 5 na x, tak som si to upravil na ten základ, aby tu boli 5 a tu niečo, tu niečo. No takže som povedal, že najlepšie je si vybrať to, čo je pri tom x, takže tu pri tom x, teda pri tom exponente, v ktorom sa nachádza neznáma, sa nachádza štvorka, takže by som si to upravil takto, že 4 sa rovná 4, tu by toto ostalo. Ale teraz otázka je, že 4 na koľku sa rovná 0,125? To je otázka. Takto sa to možno dosť ťažko určuje, že keď je tu desatinné číslo, tak ja by som si radšej ho prevedol na zlomok. Takže 0,125 je 1 osmina. Tu je link na video, v ktorom je vysvetlené, že ako previesť desatinné číslo na zlomok. Ak by niekto chcel vedieť, tak robím si reklamu. No a takže som si ho upravil na zlomok. No teraz opäť, tak skúsim to dať na ten základ 4. A to mi tu ostane. No a 4 na koľko je 1 osmina? Stále to není úplne také ľahké zistiť. Že tú osminu si môžem napísať ako 8 na minus 1. 8 na minus 1. No a stále mi to ťažko upraviť, keď si zvolím základ 4. Tak môžem si zvoliť aj iný základ. Najlepšie taký, ktorý by sa dal taký základ, nejaké číslo proste, že ktoré keď dám na niekoľku, na nejaký otáznik, tak by som dostal štvorku, a ktoré keď dám zase na nejakú inú, tak by som dostal osmičku. Keď sa tak na tie dve čísla pozriem, tak
skúsim si ich ešte ďalej rozpísať ako nejakú mocninu. Napríklad štvorku môžem napísať ako 2 na druhu a osmičku môžem napísať ako 2 na tretiu. V podstate by som si mohol tie čísla takto napísať, že 4 by som napísal ako 2 na druhu a 8 ako 2 na tretiu. Takže ja si to môžem upraviť teda na základ 2. Ono je jedno, ako som už povedal predtým, že na aké číslo konkrétne ten základ bude, to je v podstate jedno. Dôležité je, aby tie základy boli rovnaké, aby sa ten základ na ľavej strane rovnal základu na pravej strane. Najlepšie si zvoliť také číslo, s ktorým sa mi to bude najlepšie upravať. Takže tú štvorku teda napíšem ako 2 na druhu, takže štvorka je teraz 2 na druhu. Takže toto je štvorka, no a tá štvorka je na x minus 2, takže to tu ďalej opíšem. Takže tu mám stále 4 na x minus druhu a to sa rovná 8 na minus prvú, takže 8 teraz napíšem ako 2 na tretiu a to je stále na minus prvú. Takže som to napísal v takomto tvare, ďalej to môžem upraviť tak, že keď mám niečo na nejakú mocninu a to je ešte na nejakú ďalšiu mocninu, tak sa to vlastne vynásobí medzi sebou. Takže to bude 2 na 2 krát x minus druhu a to sa rovná 2 na 3k minus 1, čiže na minus tretiu. No a už to mám v tom tvare, v ktorom som to chcel mať. V tom, že mám rovnaké tie základy. Že aj na ľavej, aj na pravej strane mám základ 2, ktoré sú umocnené na nejakú mocninu. No a čiže, aby sa táto ľavá strana rovnala pravej, tak mi stačí porovnať. Stačí platiť, aby sa tento exponent rovnal tomuto. Takže to dostávam ďalšiu rovnicu. Takúto. To sa musí rovnať minus 3. Toto aby som vedel, že tam hviezdičku, že to patrí sem. Že tu pokračujem. Dúfam, že to nie je moc neprehľadné. Tak. A toto teraz už len vypočítam v rýchlosti. Takže to bude 2x minus 4 sa rovná minus 3, 2x sa rovná minus 3, štvorku na druhú stranu, čiže minus 3 plus 4 to je 1. A z toho vyplýva, že x sa rovná 1 polovica. Toto je riešenie rovnice tejto.